Традиційне стретнуце науки і фаху Дзень Польог-Новосадского інститута за землядільство і заградкарstvo na римskih šancoch otvoril predsjedatelj pokrajinskej vlady Igor Mirović, ktorý vyznačil, že orijentacija vojvođanskej vlady u najchodzacích 4 rokoch bude zvekšane i kontinuovane ukladanje do vojvođanskej poljoprivredi. Želimo da ona donese dodatnu vrednost, Žadáme, že by ona priniesla dodatnú vrednosť. Žadáme brandirovať i zaštitit geografské pochodzenie vojvođanských produktov. Žadáme potrímať orgánsku poljoprivredu. I toto, co najvažnejšie, žadáme začúvať valal i zatrímať mladých na valaje. Keď slovo o urožajoch po slovoch kompetentnih oni toho roku budu nadprosekovo, a tomu jak vareli čolni ľudze instituta doprinjeslo i dobre našenje čiji kvalitet potvrdzeni u 30 žemoh regiona. Konkurencija u tim segmentu poljoprivredi bar zmocna, a procivnjejše borja s ukladanjem do obrazovanja zanjatih i s preverenim kvalitetom našenja.